Klaster Orava je nezisková organizácia, ktorá podporuje cestovný ruch, koordinuje marketingové aktivity svojich členov a propaguje náš región doma i v zahraničí. Robí tak aj na rozličných veľtrhoch, výstavách či konferenciách, kde upriamuje pozornosť na atrakcie a zaujímavosti Oravy. Účastníme sa veľtrhov napríklad v Budapešti je to Utazás, v Bratislave je to Holiday World Praha, v Brne to je Caravaning Brno a rôzne iné, ako sú napríklad Dni slovenskej kultúry v Krakove. Momentálne sme pripravili v spolupráci so Slovakia Travel workshop pre poľských turoperátorov a cestovné kancelárie, kedy sme chceli zviditeľniť ponuku regiónu a rôzne ďalšie návštevnícke miesta na Orave. V poľskom Zakopanom sa tak dozvedeli o možnostiach trávenia voľného času, ktoré prináša Kubínska hoľa, Západné Tatry Roháče, Oravský hrad či Oravská galéria. Takáto prezentácia prináša konkrétne výsledky. Organizáciou a účasťou na výstavách vidíme výsledky zvýšenej návštevnosti ubytovateľov, zvýšenie návštevnosti v našich atraktivitách. Napríklad začiatkom augusta sme sa zúčastnili na Dni slovenskej kultúry v Krakove, kde sme boli v našich tradičných krojoch. To bolo okolo 2. až 4. augusta. 15. augusta mali Poliaci štátny sviatok a počas leta mal Oravský hrad najväčšiu návštevu v celom tomto roku. Záujemcovia hľadajú nové inšpirácie o možnostiach trávenia voľného času. Chcú nájsť niečo, čo na internete nie je. Návštevníci, ktorí sa zúčastňujú v veľtrhoch, nevyžadujú len propagačné materiály, aby videli, čo je v tom regióne, ako majú na sociálnych sieťach napríklad, ale pýtajú si spätnú väzbu od toho, kto tam prezentuje a získavajú ďalšie dôležité informácie. Oblastná organizácia cestovného ruchu pozýva svojich členov zúčastniť sa veľtrhov a výstav, ktorí tam môžu propagovať svoje vlastné produkty. Na týchto výstavách a veľtrhoch sa prezentujeme nielen regiónom, ale aj našou kultúrou, ako napríklad chodíme v krojoch, prípadne gastronómiou, ponúkame rôzne syrové výrobky a slaninky z nášho regiónu. Okrem účasti na veľtrhoch, Klaster Orava organizuje konferencie zamerané na rozvoj cestovného ruchu. Naposledy v Námestove prezentovali plánovaný projekt výstavby cyklotrasy okolo Oravskej priehrady. Členovia klastra získavajú prístup k viacerým benefitom. Naša oblastná organizácia prezentuje na rôznych výstavách, sociálnych sieťach, internetových stránkach, rôznych brožúrach, ktoré pripravujeme a prezentujeme najmä členov, ktorí si za to platia členský príspevok, ale prezentujeme aj prostredníctvom Orava karty, kedy podpíšeme zmluvu a prezentujeme daný produkt, danú atraktivitu alebo zľavu. Aktivity Klastra Orava ako oblastnej organizácie cestovného ruchu sú zamerané na to, aby sa Orava ako turisticky atraktívna časť Slovenska presadila v tvrdej konkurencii iných domácich a zahraničných lokalít. Naša organizácia nekomunikuje len medzi našimi členmi, ale aj na ministerstve a tiež s organizáciou Slovakia Travel a medzi ďalšími oblastnými organizáciami. Na poslednom stretnutí ministerstva Slovakia Travel sme mali možnosť odprezentovať nielen náš región, ale aj naše aktivity. A o našu prezentáciu bol veľký záujem. Prezentovali sme tam Oravu, prezentovali sme tam podujatie Faster Than a Train a zviditeľnili sme nie len jeden kraj, jednu časť, ale celý región. Viac sa o činnosti Klastra Orava a možnostiach spolupráce môžete dozvedieť na web stránke visitorava.sk.